Ide. Kde? Kde ideš? Čo ideš? Maternú piču pojebať? Ide. A kde ideš? A čo robíš? Hajzli! Kurvy majú doma a mravce ich chodia po byte. Jebem vášho Boha. Na piču. Kurva sa najebem, jak sa pozabíjam všetky. Jebem vášho Boha, no sa počkajte vy kurvy. Ježiš Mária. Ale sa jebú! Honia sa! Jebe ja váš Boha skurle! Najebaného! Najebaného! Vy kurvy! Špinavé! Rozjebem celý byt! No toto není možné. Vy, poď do piče odtiaľto! No jebe ja tvojho Boha! Boha, tak Tu čo som mi dal 500 robíš? korún, reku daj ich tam. Ráno ich hľadám piči. I hajzelka vyjebaná. Že teba už mater nezabila. Kurva, špinavá. Tu som jej dal 500 korún. Reku daj mi ich tam na meso. Ten koko, čo piem je, po mne kričí, to zabijem nožom dneska. Nie je to jedno. Nožom ho zabijem, bodákom. Váňa, čo robíš? A čo ti jebe? Boha, čo padlo dole? Ty, Boha, čo robíš? Čo robíš? A čo si uchorý na rozum? A ti poviem, že není doma. Vôbec nejde do matky piči vyjebáš! Vôbec nejde! Do piči vyjebáš! Vyjebanej piči! Ani do prejavu, kurve, no neviem, tak dole zahodiť stopu. Zahodil do svojich docí. Bože, veď ho zrazí.